Bol to obyčajný, ničím výnimočný popoludňajší deň v McDonald's, ukrytý v tichom mestečku. Taký ten deň, ktorý len tak preletí, kým policajti, hasiči a záchranári stíhajú rýchlo niečo zjesť medzi službami. Vo vzduchu visela vôňa hranoliek. Podnosy narážali jeden o druhý, keď obsluha vydávala objednávky a rozhovory šumeli tlmene prerušované len občasným zapraskaním policajnej vysielačky. Skrátka bežná rutina. Potom sa s jemným cinknutím otvorili dvere. Najprv si to nikto nevšimol, veď ľudia prichádzajú a odchádzajú stále. Lenže keď ten muž kráčal k pultu, niečo na ňom upútalo pozornosť. Bol vysoký, obyčajne oblečený v tričku a rifliach, no vyžarovalo z neho niečo nezameniteľné. Hlavy sa pomaly začali obracať. Šum rozhovorov utíchol a zmenil sa na tlmené šepkanie. Počkaj, to je Elon Musk? Zašepkal záchranár svojmu kolegovi. Nedôvera v jeho hlase bola zjavná. Ale no tak, odpovedal mu partner a pokrútil hlavou. Čo by tu Elon Musk robil? Lenže čím dlhšie sa na ňo pozerali, tým bolo jasnejšie, že je to naozaj on, miliardár, zakladateľ Tesly a SpaceX, človek, ktorý posúva hranice ľudských možností. A teraz tu stál v ich malom McDonald's, ako by to bola tá najbežnejšia vec na svete. Šepot silnel. Ľudia sa snažili overiť túto surreálnu situáciu. Niektorí potajme vyťahovali mobily a fotili. Musk si z toho očividne nič nerobil. Prišiel k pultu, usmial sa na šokovanú pokladníčku a objednal si: dám si quarter pounder so syrom, veľké hranolky a kolu. Pokladníčka chvíľu spracovávala absurdnosť situácie, kým naťukala objednávku. Musk sa na ňu s úsmevom pozrel a so šibalským výrazom dodal: dá sa platiť Dogecoinom? Miestnosť sa rozosmiala. Pokladníčka sa nervózne zasmiala a odpovedala: prepáčte, berieme len karty. Musk sa zasmial, podal jej kartu a ustúpil, aby počkal na jedlo. Na chvíľu sa zdalo, ako by sa čas zastavil. Musk, miliardár známy raketami a elektromobilmi, tam stál a kontroloval si mobil, zatiaľ čo záchranári na ňo neveriacky pozerali. Napokon sa jeden hasič odvážil pristúpiť. Tak, čo vás priviedlo do McDonald's uprostred ničoho? Spýtal sa, snažiac sa znieť uvoľnene. Musk zdvihol zrak, usmial sa a pokrčil plecami. Poslednú dobu veľa cestujem a niekedy jednoducho človek zatúži po niečom obyčajnom, povedal. Potom s úsmevom dodal: a úprimne, McDonald's má celkom dobrý burger. Hasič sa zasmial a napätie v miestnosti povolilo. Musk tam nebol ako miliardár, bol to chlapík, čo si prišiel dať burger. Ľudia sa k ním postupne pridali a začali sa pýtať: čo je ďalšie? Ďalšia raketa na Mars? Zavtipkoval niekto. Musk sa zasmial. Vlastne áno, na tom pracujeme. Ale dnes? Dnes sú na programe burgere. Jeden záchranár sa ozval: ako si vôbec nájdete čas na jedlo? Tesla, SpaceX, Neuralink, X. Vy vôbec spíte? Musk sa usmial. Nie toľko, koľko by som chcel, ale dosť. Keď vás niečo baví, energiu si nájdete. Ale niekedy je fajn jednoducho spomaliť. To, čo začalo ako obyčajná obedná prestávka, sa zmenilo na stretnutie, na ktoré budú spomínať celý život. Musk odpovedal na otázky s humorom a pokorou, čím prepojil svoju veľkolepú povesť s obyčajnou ľudskosťou. Ľudia zvyknutí na chaos práce sa ocitli v momente plnom smiechu a spojenia s jedným z najznámejších ľudí sveta. Potom padla otázka, ktorá zmenila atmosféru. Premýšľate niekedy, ako vaša práca ovplyvňuje ľudí, ako sme my? Spýtal sa hasič s rešpektom. Miestnosť stíchla. Nebola to bežná otázka, bola osobná. Títo muži a ženy denne riskovali životy a chceli vedieť, ako Muskova vízia budúcnosti súvisí s ich realitou. Musk sa zamyslel. Viete, začal. Vždy som sa sústredil na budúcnosť. Vesmírne lety, udržateľnú energiu, AI. Ale keď vás tu vidím, pripomína mi to, že budúcnosť nie je len o technológii. Je to o ľuďoch. O tom, aby to, čo vytvárame, skutočne pomáhalo tým, čo nás chránia. Jeho slová sa v miestnosti rozľahli. Hasič odpovedal: my len robíme svoju prácu. Nemeníme svet ako vy. Musk okamžite zareagoval. To, čo robíte vy, je minimálne rovnako dôležité. Ja staviam veci, ale vy zachraňujete životy. Bez ľudí ako ste vy by to všetko nedávalo zmysel.
Náhle Musk vytiahol mobil a začal rýchlo písať. Po chvíli zdvihol zrak. Hotovo. Práve som daroval peniaze, aby všetky hasičské a policajné stanice v tomto okolí dostali potrebné vybavenie. Šok. Ticho. Potom pomalé premenenie nedôvery na vďačnosť. Niektorí si utierali slzy, iní len nemohľadeli. Nemuseli ste to urobiť, povedala záchranárka so zlom v hlase. Musk sa jemne usmial. Nemusel. Ale chcel som. Pretože na tom, čo robíte, záleží. Keď si vyzdvihol jedlo a chystal sa odísť, záchranári sa zoradili. Nie kvôli fotkám, ale aby mu podali ruku a poďakovali. Jeden policajt to vystihol. Toto človek nezažije každý deň. Pred odchodom sa Musk otočil. Prišiel som na burger, ale odchádzam s niečím oveľa cennejším. Dal som si veľa vecí do súvislostí. Zamával, otvoril dvere a miestnosť zaplnil potlesk. Záchranári sa vrátili k jedlu, ale atmosféra bola iná. Nebola to len náhodná návšteva. Bolo to pripomenutie, že ich práca má hodnotu. Nešlo o Muskové peniaze či slávu, ale o to, že im dal pocítiť, že ich vidí a váži si ich. Vonku Musk na chvíľu zastal pri aute. Niekoľkí záchranári vybehli von, aby mu ešte raz poďakovali. Dúfam, že to pomôže, povedal a ukázal na mobil. A ak môžem niekedy urobiť viac, dajte vedieť. Vaša práca drží komunity pohromade. Keď sledovali jeho odchádzajúce auto, premýšľali o tom, čo sa práve stalo. Najväčší dojem nezanechala slávna tvár, ani dar, ale úprimnosť. Elon si dal čas vypočuť ich, spojiť sa s nimi a ukázať, že mu na nich záleží. A vy? Čo si myslíte o tomto neuveriteľnom geste? Stalo sa vám niekedy, že si niekto nečakane všimol vašu prácu? Podelte sa s nami v komentároch. Ak vás tento príbeh inšpiroval, dajte like, zdieľajte ho s priateľmi a nezabudnite sa prihlásiť na odber pre ďalšie príbehy o ľudskosti a dobrote. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa na budúce.